Sprievodný podujatí majstrovstiev sveta cestovných automobilov VTCC tu na Slovakia Ringu bol samozrejme aj Európsky pohár cestovných automobilov a v ňom sme mali aj slovenské zastúpenie. Maťo Homola na tomto krásnom BMW 320 SI VTCC. Tak chutí trocha po šampanskom, takže bolo to fakt dobré. Toto prvé víťazstvo by som venoval mojej rodine a všetkým sponzorom a tímu, ktorý sa na tomto podielal, pretože sme mali problém s motorom. Pred týmto pretekom nevedeli sme, či môžeme nastúpiť alebo nie. Bolo to také dosť hektické, ale nakoniec sa to podarilo a aj vidieť, že ten motor funguje a krásny výsledok sme spravili pred domácim publikom, to je veľmi dobré. A tak prvý pretek bol o tom, že som dostal mierny ťukanec v prvej zákrute a vpadol som na 4. miesto a nakoniec som sa nejako poprebojoval na 2. miesto, to bol také maximum v tom preteku. A druhý pretek bol zo 100. štartu a tam som mal trocha lepší štart ako ostatní, vybral som si tú opačnú stranu, ako všetci išli a skúšal som ich zvonku predbehnúť, ale tiež dostal som mierny ťukanec, ale dostal som sa na 2. miesto a potom na 1. a potom som sa pokúšal ísť čo najrýchlejšie, aby som tým, čo boli za mnou, ušiel čo najviac a nakoniec to vyšlo tak, ako to malo. Tak toto má na porade stručne vyzerať.